Máme tie bazúky, mal by som sa trafiť. Lebo keď sa netrafím, jak teraz som sa netrafil pred chvíľou, to mi bude doplaču z toho. Sorry kamo, už idem, aby som nezaspal v škole, čau, a ja pozor Sinta na play, čau te. Sven, čau, dobrú noc ti prajem. Toto tu je taká kohotina. No to je zase tu. Teraz to mi nechce plné. Keď sa toto takto zasekne, to je nice. OK, a teraz ešte zoberieme plameňomet. A vyjebeme to doň. Zdrhlo to, pozri, jak to zdrha. Poď von, ty piča. Ja ho jebem, ja sa mu neukážem. Ja ho mám piči. Ja ho mám piči, ja sa mu proste neukážem. Ty malý. Ty to tu? A toto je jaké otrávne, čo ti jebe? Čo mám? To je inak na tie chrobáky ten plameňomec, som zistil. No poď sem, poď. Poď. To je jebať, nemôžem ho zmiňať. Ty kokos, ale poholen. Nakonec sme vjebali. Miny nemáme, molotovy nemáme. 34, to má celkom dobrý dimič. No nie pre neho. Pre neho to je no problém. Tu máš 14, to je dosť slabé. Počkajte, skúsime ešte to pozerať. Mohli by tu byť nejaké náboje, kurva. Prázdne, prázdne. To vedie hore, tu nie je nič. Yes, tu sú na dole. Ešte jeden náboj tu budú, tak by som ich videl. Či nie? Nedáš pokoj? Vtedy tu boli dve. Piču, boli tu dve, naisto. Máme tam dobre. To je čo? To možno také životy mi doplní. Koľko to má malo, oni mu tiež minie. Oh, ale to mi minia brutálne. Jebe?
koľko životov minulo, kurva. Jebnutá kyselina. To som ustavil. To je ako tedy. Tak. Postal z hory. Trochu. Tu má 10 dýmač, tak piči. Zajebal som to. S dýmovnicami. Neviem, ak to pekne hovorí. Ahoj kamarád, si piči.